Takže čaute, to som Hledas Games a vítam vás u môjho tretieho tutoriálu, ako si stiahnuť Minecraft. Áno, veľa ľudí nevie stiahnuť Minecraft a ako bobsi si ho kúpia. Tak preto vám dám v popisku videa túto stránku Minecraft Team Extreme Exe. No aj si to stiahnete, opíšete kód 10. Toto, počkajte, ja si to iba nájdem. Kde to je? Sem. Potom si otvoríte prevziaté súbory, internet už nebudete potrebovať. A máte tu, dáte ľavé tlačítko, na to kliknete. A dáte odoslať kam a dáte si pracovná plocha. A to sa vám sem pošlo, lebo keď to preťahnete, vám to nepôjde fungovať. A potom to normálne spustíte. Minecraft. Poď. Je to bez vírusov, nič sa vám nestane. Antivírus nič nemôže urobiť s tým, lebo ja mám tiež AVG, není vypnutý, takže nič s tým antivírus nemá. Dávaj. Poď. Trocha dlhšie načítava. Nejak mi ten komp blbne. Poď. Sem si to proste stiahnete, opíšete kód a už sa nám to zapína. Sem si máte tým extrémne kúpený, úplne taký istý. Dáte svoje meno, ja mám Cypod a môžete tam hocičo napísať, aj kráva. A sem si proste dáte, akú verziu chcete toho. Na 1.8, dáte play, to sa vám to načíta. Pardon, mám trocha vetry, poď. Trocha sa vám tu, keď to prvýkrát spustíte, asi dlhšie načítavať. A neviem, čo sa mi to tak asi pretože nahrávam, no super. Počkajte chvíľu. Iba čakať budete. A máte Minecraft. A sa máte Minecraft 1.8. Keď tam budete mať inú verziu, tak si máte napísané Minecraft 1.7.6, keď máte 1.7.6. Som taký skin crafťaku urobiť. No majú. Napíšu vám to, že nereaguje a vy iba chvíľu počkajte. Mojang, taký jeden mojang medzi nohami. Počkajte si. Ideš? No a sem máte možnosti, nastavenia, hotovo, jedného hráča. Si máte YouTube a také, keď normálne vám ide. Aj servery vám pôjdu, aj hudba nám tu hrá. Sem si dáte pridať server, dáte IPčko, všetko máte tu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a